Ako sa pícha injekcia koňovi do žily? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Najprv si naberieme do striekačky danú kvapalinu, ktorú chceme koňovi aplikovať do žily. Potom miesto, kde pôjdeme ihlu píchať, odenzifikujeme. My sme použili betadín. Potom z boku krku nájdeme žilu, kde vlastne do nej pichneme tú ihlu. Treba ju ale nájsť, my sme ju na prvýkrát nenašli, takže keď ju nenájdete, treba ihlu len vybrať a potom zapichnúť do žily opäť. A potom dáte do toho striekačku, potiahnete smerom k sebe. Ak sa vám tam objaví trochu krvi, znamená to, že ste sa trafili do žily, ak nie, tak ste zle. No a potom to pomaly vtláčate. A nakoniec pridržíte a vytiahnete.